Predstavujeme vám kroj z Jakubian, okres Stará Ľubovňa, jak sa Moloda oblíkala, keď jej už privezli, celú jej vybavu privezli do domu Molodoho. Pretože vešilia sa robilo vše iba neskôr jeseni a na fašeng, čiže na púšťania. Takže tak, jak bude oblečená, tak sa oblíkala v zimie Moloda a v oseni. Na nohách mala štremfli. Štremfli byli tako patentové, bavlnené, robené tak hrubšie. Na to išol podolok, čiže bendľačka sa zvala, ale neskôršie ju dajak premenovali, neznám odkiaľ to názov žali podolok. Robila sa taká, jak spydnička, že by mala pod kabátom so štrejchom. Tu vperedi sa neriasilo, bo tu je toto peredňa pola, toto tak ostávalo peredňa pola a vzadi sa tu tak nariasilo, že by bolo kus na klubách, že by to vynašalo aj kabát kus, že by bol dvihnený. No a potom robila sa taká obšivka. A tu sa potom viazal galunok. Toto tu biely galunok sa zove. No a tak sa zapasovalo ponad kluby, sa zapasovala tá bendľačka. Tak, jak ja ju teraz zapášu, tak to je. Ako sme sa bar stiskali, že by nechpal z nás podolok alebo tá bendľačka, keď ešte dám spydnicu, keď ešte dám kabát, že by to nechpalo. Takže zozadu takto musí byť. Okrem bielých štremflí nosili ženy aj hnedé štremflí. Hnedé štremflí nosili iba ku takomu tmavomu kroju. Ci išli na pohrib, bol dajaký pst, tak brala hnedé štremfli. Aj dĺžka tej bendľačky nebola taká ponad kolína, jak teraz, ale bola pod kolína. A dakodu to bolo až niže. Až také, jak midi bolo. Takže to bolo dlhšie. Až terajšou dobou sa to, čím ďalej, tým sa koročat tot kroj. Ďalším kuskom je spydnica. Ešte chcú povedať, že tá bendľačka sa neškrobila, sa katľala, sa vyprala, bo to je dosť tvrdé polotno, to je práve z ľanu, takže tá bendľačka sa iba katľala. Ďalší kusok je spydnica. Spydnica už je z paťulatu. Tota je všetak šumne poskladaná, musí byť odložená, poskladaná a má okolo paťulatu ešte štrikeraj a oblíkala sa cez hlavu. Robili alebo pripravovali vybavu pre Molodu. To boli rôzne druhy krojí, nelen toto, čo teraz ja obleču. Takže aj tota spydnica má pole. Má peredňu polu a dvi zadní pole má. To oni už znajú, že jaká má byť široká spydnica. Kto chce širšiu, má i tretiu polu. Pri kabátoch tak to je 2,5 pole. A tota peredňa pola musí byť rovná. Nesmie byť nazbieraná. Zozadu je nazbierané, že by kus dvihlo kabát, ktorý ja za chvíľu obleču. Tak, že by jej nechpal kabát bars do noho, že by sa jej tu nezapínalo, ale musí byť šumne nariasené. Obšivka, ktorom spojíme tú spydnicu a po tú obšivku potom ja ju opašu okolo pasu. Takže sme silno, že by nechpal sťa. Šumne rozonačíme, rozťahneme. Tak toto kluby, že by boli nariasené, že by zase nebola bars hruba, ale tak priemerné, no, ale tu na brюchu nie. Takže takto vyzerať spydnica. Ďalším krokom je dať hlavu do poriadku. Pripraviť vološa, že by jej, keď jej obleču už kabát naverch, že by nešidala s tým kabátom, bo sa ťažko skladať, že by sa nepokorčila toto faldo. Takže teraz idú dať hlavu do poriadku. Najprv mušu spraviť prodieľ. Toto mriežka, prodieľ sa ho nazove. Musí byť rovno s nosom prodieľu robený.
To má svoj význam, bo už pod partu še dávali prodíľ. Stisnú jej volosy, tak, začešu a vološa jej stisnú do galúnka. Toto tu, to šnúrik ša u nás zove galúnok. Čorný galúnok ša dávať. A tu jej šťahnú volosy zozadu. Tak, zaviažeme. Spraviu jej kosu, zapletu jej kosu, żeby mala, żeby nešlo vološa po ní. Ale musí byť pod partom zapletená kosa. Zaviažu. A toto vološa sa dáva za to dokúpy, sa šťahuje galúnkom, żeby ihlička, ktorú ja tu dám, ji trimala partu a kľúčka. Za to musí byť vološa stisnené. No, a tak môžu jej oblikať do kabáta a tak jej dám až potom na konec partu. Teraz jej obleču kabát so štrejchom. Kabát so štrejchom musí byť do takoj rolky poskladanej, za to, že on je skladaný, nariasený je. Kabát so štrejchom za to šazové, bo má červený štrejch. Tu má dva červené štrejchy. Teraz už sa robia širšie štrejchy, preto byli uši. A ešte cez tot štrejch išla biela taká krivuľka. Taká, jak tu na konci, tá tu taká, jak kus oparadili toto. Kabát je robený z ľanu a z pamutu, żeby byl bielý. Šumný bielý, za to je aj taký tvrdý, tkaný na krosnách. Neškrobiča, iba keď sa vypere, musíte skladať do tých riasov. Baby dakody robili tak, že keď pekla si pásku, si knyž na hody, tak dala ľanovú látku naverch a poskladala toto knyž na tot kabát, żeby trimali toto faldy. No a tot kabát sa oblikať še prez holovu. Je to prácne za to, żeby sa nezababral, nezalípil. Tak. Za to sa dávať cez holovu, cez nohy nie. No, a vidíte sami, že už kabát so štrejchom už je dlhší. Kabát so štrejchom je nariasený, pravená obšivka, najsamperšie sa poskladať, nariasiť, a tak sa dávať obšivka, že by to tak, jak to tú bendľačku, jak spydnicu dávalo do jednoho celku. Akurát peredňa pola. Toto tu je peredňa pola. Vidíte, peredňa pola už to štrehy nemá. Už len čistá biela je spolotná. A opasuje sa pod obšivku. Tak. No, toto je šťahnu. Jak sú dlhšie galúnky, môže ešte raz opasať kolo toho. A na ostatku, že by je mi nezlitoval, tak ešte sobi také vylepšenia. Si zapnú zicherajku do noho, do kabáta a o plíča alebo o tilko dajaké, že by zmiatot, bo tot kabát je ťažký. Takže, že by zmia neschpal. Takže tak to musí byť spravené. Tot kabát sa u nás bere iba 3 raz do roka. A to, jak ju čepiat, jak my teraz budeme, alebo mloda, jak prichodiť. Potom ide na 3 kráľí, na bohojavlenie, keď šváťa na vodu na jarku. A na Veľkdeň, keď idú na cmantýr. A to, kde divčatá molodé nesú trici. To idú s tým slavnostným oblečeniu. Takže tot kabát je slavnostný. Neoblikača na bežné veci. Ani do cerkvy, ani keď aj v nedíľu, že by to šata len keď sú veľké švata.
Ďalším kuskom ku kroju je fartuch, ktorý patrí ku bielому, ku kabatu zo štrejchom. To je bielý fartuch, to sa nosí iba slavnostne. Tak jak tot kabat, tak aj fartuch bielej. Opašuji, tak mušu vidieť, żeby mala rovno s tým kabatom. Nesmie byť nižšie, jak je kabat. Musí byť tak, keď aj doraz bude kustota čipočka, to až tak nezáleží, ale keď sú iné čipky, tak rovno s kabatom. Teraz jej zapášu. S tým galunkom, keď jej zaviažu, nezochábajú ich tu, żeby vyisil tot galunok, ale tu jej zapášu za pas, żeby nebylo vidno, príde pod vizitku. Tot fartuch tak mušu opraviť, żeby byli toto faldočky šumnie. A nesmie tot fartuch, nesmie byť zakrytý tak, jak sú ruky, tak ešte na jednu ruku tu tak. Żeby bylo vidno kabat so štrejchom, żeby bylo vidno pas. Ale nelen pri takom kabati, ale aj pri obyčajných kabatoch tak má byť. Tot fartuch je z pačulátu, to už je bar starý fartuch, má tu forbytku, tota čipka, to je forbytka. Každá, kotra už dívka, už tak sa cítila, že bola dívkom, tak mati sa snažila ušitý fartuch biely, že by mala do cerkvy, keď na také slavnostné. Tak dievčata sobi hekľovali také forbytky. A každá vymýšľala nejaké vzory, buď s rúžami, alebo s listkami. To už bolo jedno, už bolo na nej. Dakotr dávali s jedným forbytkom, dakotr dávali s dvoma forbytkami. Toto sa zove forbytka. A kolo toho ide čipka. Čipka, už vidíte sami, že to nie je štrikeraj, ale to je hekľovaná čipka. Čipka, tot vzor sa zovjú košik. Takže toto je hekľované, všetko je hekľované. A musí tak byť, żeby barz nebylo pod kabatom, ale ani barz, żeby nebylo vidno kabat. Tot fartuch sa škrobiť. Żeby kusťok taký byl kus nariasený. Takže a všeša faldy, keď už oblečú, żeby faldy sa musia opraviť. Takže by byli zarovno tak šumne poskladané, żeby nebyli rozbité. Nakoniec to fartuch ozdobujú seršťanky. Seršťanky sú šumne poskladané a je to farba modrá a rúžová. Môže byť i svetlejšia modrá, môže byť i zelená, môže byť aj svetlejšia rúžová. Ale momentálne máme takú, jakú teraz ja ich dávam. Šeršťanky sú spojené tak, že by sa nám lepšie opasovalo. Takto opašu kolo nej a šeršťanky majú byť šumne rovnozónnym s fartuchom. No, što je podstatné pre Jakubianky, že šeršťanky nesmie byť rovnakoj farby. Rovnakoj farby, že rúžová s rúžovou alebo modrá s modrou. Teraz najnovšej v Jakubiano je taký trend, že dávajú sobi dvi rovnaké rúžové. Neznám, odkiaľ žali tú modu, ale zvlášť bola jedna farba, zvlášť bola druhá farba. Že dve farby sú tu vperedi. Za to, že mlodu oblikáme do kroja, keď sa vydávať zimie, tak navrch ide vizitka. Pod vizitkom nemá to také tilko, jak tu moja modelka má, ale má takú košeľku leňanú z tonkoho polotna. To jej pozapínam. Što je takou raritou pre Jakubianky, že toto gombíky sa nezapínajú. Zapínajú sa iba toto, divčata, toto, što mi dala príroda, toto si chráňu, toto gombíky nemusia byť zapnuté. A toto, divčata, ktoré ich neobdarovala príroda, tak zapínajú sobi. Ale toto, što majú, što je moja modelka, tak toto vše, nelen na vizitky, ale aj na lajbiku, zastávať otvorené. Vizitka je
biela, ale nemusí byť len biela. Ale molody majú aj nebovú, čiže modrú, svetlomodrú, majú aj zelenú môže byť. A to je pravý kašmír. Nie je tá látka, čo teraz je, ale to je pravý kašmír toto. No a toto vizitky šiju, dakodo noví ľubovník šili. Ale teraz už každé ženy znajú, napríklad našoj modelka babka, ona šije toto vizitky, takže toto ona šila všetko. Obšovala šnúrkami, toto tu sú klapty. Vizitka musí šumne byť na krížach a musí byť vypasovaná. Nešme mi tu odstavati, že jaké by je mala tam ešte dašto dati, ale musí byť šumne vypasovaná. Vizitka sa šila še s dlhým rukavom, bo to išlo na zimu, alebo na také zlé počasie, keď išla do cerkvy. A tu potom dávali ša gombík. Gombík, jak sobi vybrala šička. Si mala dajaké pozlatené, si mala obyčajné, si mala biele. Podľa toho, jak mala, tak dávala. Abo to kúsok ladilo ku tomu. Toto šnúročky, toto sa zove šnúročka. Dakode ešte aj kombináciu robili. Dali tú ružovú, dajme tomu, dali do dnuka, abo červenú, a dali modrá, ružová, zelená. Ale môže byť aj tak, že dve ružové, modrá, abo zelená tu môže byť celé lemované je pre celú vizitku. A toto klapty musia byť tak šumní. To záleží od toho, jak má ešte doma poskladanú tú vizitku. Bo jak má všelijak poskladanú, tak potom nenarobíte nič s klaptami. Buď sa vhoru vdvíhajú, ale toto je tu tak šumne poskladané, takže takto má byť vizitka, vyzerá takto vizitka. Toto sršťanky, čo tu mám, nemusia byť rovnaké, jak mám na vizitky. To záleží od každého, ktorá oblíkať. Si vozne s rúžovým alebo tak. Nie je nutná kombinácia, že musí byť rovnaká. V Jakubianov nikdy nebola rovnošata. Nemôže byť toto, čo mám tu, i aj tu. A keď, ja to už vysvetľujem až pri čepcu, alebo tam už uvidíte, že jak je, keď idú šnúrky na pacerík. Iná farba, i tu iná farba. Vizitka je z kašmíru, môže byť aj s drobnými jagonami tu, s kvitočkami, ale aj s veľkými kvitočkami. My teraz to máme, vizitky, deťom dávajú drobné kvitočky, ale pro dospelých už šije s takými veľkými rúžami. Vizitka nemusí byť, jak ja spomínala, nemusí byť biela, ale ja pamätám, že dakode nedávali s rúžami, ale také leskle, brokatové, jednofarebné byli. Buď modrá, buď zelená, a v tom byli rúžové veľké. Dôležitou súčasťou je tej molodoj je aj parta. To znamená, že už partu už veci na hlavu nevozne. To už je posledný deň, kedy ona bude mala partu na hlave. Dá mi tú ihličku, že by sa mi trimala parta. Parta sa dáva na seredinu holovu. Nešme sa dávať barz doperedu, iba na seredinu holovu. A tu ju lapiu. A otoču okolo ihličky, ktorá je tu pichnutá do volosov a do toho galúnka. Tak ich zaviažu. No. A ďalšie idú kľúčky. Kľúčky každá, divčatá majú už každá pripravené kľúčky. I preto mali, i teraz majú. Každá mati sa snaží divci pripraviť toto. Že by mala, keď len raz príde, ale nech má svoje. No to šnúrik sa štúriť podone, takže by nebolo vidno hospod kľúčok. Dobrý, teraz máš. Je taký pásik vystúžený, na ktorých sa dávajú paceríky. To sa všívajú kto robí toto party, to on už zná. A tu potom zapíchavať ešte také špíľky ozdobené, že sa zná, kde je zad party a kde je pered. Vzadi, toto še musí byť vzadi. Špíľky musia ísť dozadu a tu vperedi čisté. Kľúčky potom sa viažú dozadu
A šnúrka tých kľúčok, dakode bola červená, prevládala, zelená, ale boli aj tak vyšovaná šnúrka. Ale musela tam byť červená, biela, zelená. Teraz najnovšie dávajú modrú, ružovú, bielu, modrú. No a tu potom, aj tak, jak tu, podľa toho by malo byť aspoň 10 šnúrok, tu vysíte jej spod onoho, spod tých kľúčok. Dakodeša, jak tu tá parta je robená, dakodeša dávali široké šnúrky. Prilapili ihlou, nitkov, že by sa nerozchádzali. A naverch už išli potom tak uši šnúrka, žovtá, jakú mala, takú dala i hotovo. To podľa toho, jaká mala šnúrka. Tota parta sa robí, tu sa zapichávajú špíľky, ktoré sú ozdobené tu, tak jak je na parti, tak aj na kľúčkach. Idú potom šnúročky, také úzke šnúročky, idú farby červenoj, bieloj, zelenoj, môže byť aj kombinácia inej farby. Môže byť modrá, zelená, ale biela tam musí byť medzi nimi. A tak sa tu zdobia buď zase len napichajú, ako bola jednoduchá iba ozdoba, že len napichali zase toto farebné špíľky, prešli tými pacerikami takú krivuľku. Tu už je napríklad aj z flitrov spravené také, že by to také kusťok, také ozdobnejšie bolo. Takže kto tú partu robil, tak už to dal tak paradnejšie. Ľudia predtým, jaký mali prístup k tomu materiálu, keď mali peniazy, tak to kúpili, a keď nemali, tak len popichali špendlík do part i tak, že by bolo kúsok, že by sa lesklo. Dĺžka tých kľúčok, tých mašľí, nemá byť dĺžša jak kabát. To 1 cm, to nič. Ale ktoré majú možno aj 10 cm dĺžša, a to je nešumné. Tot, kto robí toto kľúčko, musí znať výšku toho divčata, ktorému robiť. Podľa výšky, podľa mier tej osoby, ktorý to robí, ktorý šije. K tomu parádnemu kroju ešte patria paceriky. Paceriky, toto sú tu biele, ale ku tomu, okrem tých pacerikov, ženy nosili ešte aj červenoj farby. A červenej farby bolo iba ku takom bežnom, keď išli na lúku a išla u nás žena, keď išla na lúku, bola šumne oblečená. Ešte aj pacerík mala, ale ne tak lesklo, ale len tak guličku mala červená. Takže, a tu zaviazané ne na to tupinaje, ale na takej šnúroci mala zaviazané. Posledným detailom je pre molodu, je jej vínec, ktorý ide tu na hlavu. A sa špívalo: Ej, ta vínku, môj zelený vínku, môj zelený vínku. Ej, nebudú ťa trimala len do ponedílku. Tak toto ide tu na hlavu, pretože už v ponedíľok, jak ju privezú, tak už vínec nebude mala. Tot vínočok je robený z rozmaríji. Nelen ona mala nevista na holovi rozmaríju, ale mal aj molodej. Pripnuté na saku, mal pripnutú bielú šnúročku, aj červenú šnúročku, teraz dávajú ružovú šnúročku, takže ešte aj toto mal pripnuté na saku. A ona mala na holovi to vínočok. To ešte jej početnosť toto, bo už jak jej začepčíme, to už bude žena. Takže takto by mala vyzerať moloda, ktorý budeme za chvíľu aj snímať tot vínočok. Rozmaria bola považovaná za kvitok nevinnosti, že ešte nepoznala muža, takto budem povedala pravdu. Takže jej tota početnosť ešte je tu na holovi. Toto je biely kožuch s čipkou, ktorý mala každá moloda, ktorá sa v zimi vydávala. Bez kožucha nemohla ísť. To každá nevista mala tot kožuch. Otáčaj sa. Tak. Pomalu. Vôbec sa kožuch málo sa zapína, len tak ženu sobi trimajť v rukách. Kožuch, za to sa zove, 'so ščipkom, bo toto tu lemovania, to je karmazín,
karmazín, ktorý je vycifrovaný a prišitý na kožuch. Kožuch je biely z ovčej kože. Byli, nelen tak sme mali biele kožuchy, ale byli aj červené kožuchy. To je také jak hniedo-červené, tak, ne že bola krásna červená, ale skoršie veci do hneda išla. Ale nebola tak lemovaná, jak toto. A toto je tu lemované tým karmazínom aj dookola, tu dookola, tak proste tak na parádno spravenej. I kolo rukav, i kolo toho tu. Kolo zapínania. Gombíky boli z kože robené, ne tak obyčajné, ale z kože. Aj putko bolo z kože robené. Kožuch bol lemovaný červenom čípkom, ktorá bola vystrihovaná do všelijak, jak tu vidíte. A okrem toho, po celém kožuchu, kolo rukavov, kolo onoho tu na spodi a ešte obšívané harasom. Harasom bol zelený haras, to taká vlnená nitka a s červeným harasom. Tu bol tiež ešte červeným harasom i tu popod ruky bol zeleným harasom. A toto tu, to také jak chlap, to budem povedala, ktorá už napríklad otehotnila, už potom trebalo širší kožuch, takže toto jej kus tak, jak pomáhalo pri onom, že toto širšie tu dávali. A tu zase kombinácia, najsamperšie išol zelený a potom išol červený haras. Tak, jak ona trimať ruky, tak žena, ktorá išla v kožuchu, takto musela sobi trimať šečepec. Ešte ku tomu, ne čepec, ale kožuch. A ešte k tomu, keď nesla knižočku do cerkvy, tak ešte aj túto knižečku tu tak mala. A tot kožuch však tiež bere iba do cerkvy nosili a u nás potom na tú Jordaň vodu na bohojavlenici, že 3 kráľov, keď sa švatí voda na jarku, toto kožuch berú. Pred tým zeleným vínkom, keď nebola voda a išli ohláška, jedna ohláška, druhá, tretia, tá nosila vínček takej, trbletavej. Tot vínok nosia divčata aj do cerkvy, keď idú na toto veľké švata, keď idú nesti trci, keď idú na vodu, alebo idú ku kaplici, keď je odpust. Aj keď sa vydávať mloda a idú ohláška a idú divčata v krojoch, tak každá bere taký vínec. Aký má mloda, také majú aj družka za ňom, čo stoja v cerkvi. Tot vínočok nosiť iba, jak ich idú do hlášky, ale jak už ide posledný deň, už posledné toto dny, kedy sa ide vydávať, už ide i zelený vínočok, živý, tam to je dôležitejšie, jak to jedu. Ku tomu ešte patriat kapcany. Kapcany sú biele, z bielého sukna. Sukno, to je z ovčoj vlny, ktoré sa tkalo, a lemované čornou kožou. Samozrejme, aj spod je kožený a tu cifrovaný. To záležalo, jaké dalci, taký zvonočok. To už záležalo od toho obuvníka, ktorý šil toto kapcana. A si všimnite, že nelen je tu cifrované, ale aj po suknu sú tak štvorci poprešované. Samozrejme, že ozdobené, že by to tak šumne vyzeralo. Okrem tých bielých kapcan boli aj hnedé kapcany. Ale hnedé kapcany takisto šité, jak toto, len z hnedoho sukna sa nosila iba do cerky alebo v pošti tmavé. Okrem kapcan boli ešte aj skrni spúšťané. Ale skrni spúšťané sa nenosili v zimi, sa nosili v oseni. A ešte potom boli topánky boli kotníkové, boli pultopánky, mohla stredáty. A ešte aj kerbci, no ale kerbci väčšinou mali toto také bohatšie, ale u nás, čo je dôležité, bolo kopcuny. Kopcuny boli tiež šité zo sukna a navolok, toto, čo sa otáča kolo nohy, navolok boli tiež zo sukna. Molodu, keď privezli do Molodoho, prijala ju svekra chlibom, ktorá musela pocilovať na 4 strany styl a tak ju dávali čepity. Čepili ju ne staré baby, ale také 40-tničky. 2, 3, aj 3 ženy čepili. Najsamperšie jej dávali partu dolov.
A vedľa nej stojali aj družky, aj špívali. Ej, družky moji, družky, čo pri mne stojíte, štož pri mne stojíte? Ej, moji žovté vlásky, čo mne obraníte, čo mne obraníte? Edith me ty bránili štyrioma volami. Ej, ale nezabránili ľubosť medzi vami. No a teraz, samozrejme, že ide už samotné čepiňa. Volosy molodoj, dakodyša dávalo do volosy, rozdelili sa na dve časti a spravila sa taká jak kobasa. Sa hovorilo, že to sú kobasy. Najsamperšie jej dali baršan, tú takú stužku čornú, zaviazali jej pod nos, tak, že by so jej pomohli a na to jej dávajú kolečko. Toto kobasu, čo im spomínala, že by z toho bola dobrá chumľa. Baršan ide dopredu, baršan mi dala na čelo a teraz musú tu preťahnuť, že by jem to stiahla a zaviažeme, zozadu zaviažeme chumľu, že by nám nechpala a navrch na toto dávam čepec. Čepec ide perše taký obyčajný čepec. Toto všetko musí byť čepec, musí byť skryté. Toto všetko skryjeme tu pod toto. Takto zaonačíme. Naver na to obyčajný čepec išiel čorný, slávnostný čepec. To čepec sa dávalo sa molodej, jak sa vydávala, ale ona to čepec mohla používať aj do cerkvy, pod chustku. Už ne s tom šnúrkom, čo ja jej dám na verchu, ale ešte mohla vziať do cerkvy, nosiť jak nevista. Jak nevista mohla nosiť ešte do cerkvy pod chustku. Takže teraz kladám jej. Dávať treba pozor, jak sa dávať. Tot čep, čo tu je na čornom čepcu, nemá byť hory, ale musí byť dolov toto. To taký čepik tu peredi. No a stiahnu jej, trimaj sobie, stiahnu sobie, tak treba lapiť ešte spodný čepec s čornom, so špendlikami. Posledným ozdobom na čepec ide šnúrka. Dakody nebyli také ružové, ale v roku 1930, pred Prvou svetovou, pred Druhou svetovou vojnou, byli červené farby. Až jak začala migrácia Amerika, tak to už sa poprinašali ružové šnúrky, takže už aj jakubianský kroj začal pestriť. Tak, jak teraz idú dávať šnúrku na čepec molodej, tak to sa robilo predtým. No, do takých zahybov. Tu ja jej lapila zonoma, a tu teraz mušu jej skladať. Nesmie byť tak, kus poniže čepca. Polatati tými špilkami. A teraz, keď už mám hotovú tú šnúrku špilkovanú, tak teraz idú skladať. Skladám ich do takých zahybov. Nesmie byť dovšie, barz dlhé až tu pri tých pacerikách, ale malelenko nižšie pod čepec. Treba si rozmíriať, netreba kupovať. Tá šnúrka je dlhšia, zato mi zasílky musia byť rovnaké. A tu nie sú to na tej šnúrci také rovnaké. No ale splniť svoj účel. Daj, teraz tak, zajsť ideme. Musia byť rovnaké. Tak, toto rovnaké. Za to dobrý, keď čepiti jedný nedobrý. Musia byť pri čepeniu však dve. Bo jedna druhý pomôže, jedna druhý pritrímať. A hlavne pri tých takých šnúrkách a tom. Tak, to sa tu dá zasílka. Druhú.
Baršan, keď sa dá, že by spevnilo chumľu, toto tu, tak nešme byť na prostredku čela a hori pod volosami, pod čepcom, pod tým čupom. Takže toto treba dávať veľký pozor, lebo mnoho sú boristi, ktorí majú naše kroji, dávajú baršan až tu, do serediny čela. Nemá byť, má byť hori, pod volosami. Toto tu je lajbík. A lajbík, tým, že je šnurovaný šnúrikom, toto je z Kašmíru. To je pravý Kašmír, starodávny lajbík. A lajbík je lemovaný šnúrikom, potom tu má zubkami. Zubky sú z filcu. To už krajčírky znajú, aké majú za tie zubky, či zelené, či modré, či červené, podľa farby onoho. A tu na lajbíku je klapta. Takto vyzerať. Ale ona, jak oblečú lajbík, tak tá klapta musí ísť horu, dvihnena. Gombík za to, že je zelený lajbík, tak idú biele gombíky. Tiež sa nezapínať, to prostrední, kde sú prsia, sa nezapínať. Iba toto 2 z dole a 3 z hore, jak vyjde. Takže to musí byť pasovné. Tiež musí byť pasovné, nešme odstávať. Musí byť pasovné. Aj opliča je tkané pamutové, toto už je, bo už je bílšie, ale je to tkané. Tu sú obšivky červené, tiež sú už snítok tých červených. Tu sú obšivky, ktoré sú tkané na... Všetko je to tkané. Na krosnách, tu potom taká zubka ide, taká krivuľka. A toto tu sú otočky. Otočky, keď ľudia ešte tak netkali, tak nebyli tkané, byli hačkovaté. A tak opličata, jak toto, máme aj dlhé opličata. A toto väčšinou dlhé opličata takisto, ale tu je obšivka. A toto dlhé opličata my, dievčatá, nosili do cerkvy zimy. Že už je to zima, no tak zobrala pod opliča, oblekla takú košeľu hrubšiu a toto brala na sebe.